Čauko. Ak si majiteľom novej huskovárny, tak určite oceníš tento jednoduchý tip, ako zo svojej motorky mať väčšiu radosť a nemusíte to stáť fúru peňazí. Hovorím o výfuku. Výfuk, aby samozrejme splnil homologizáciu a bla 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 bla. Má túto rúru veľkú, 43 alebo 45 mm. A tu má takúto maličku so sitkom prkotinku, z ktorej sa vlastne tých splodín nedostáva až toľko, koľko by sa malo, takže aby sa motorke lepšie dýchalo, nemusíš meniť celý výfuk, čo je drahé, hlučné a mení charakteristiku chodu motora ako dosť výrazne, tak stačí meniť tento posledný kus. Zvuk je potom trošku hrubší, je to plný YouTube, môžeš si to pozrieť a motorke sa lepšie dýcha, vraj je proste to lepšie, takže uvidíme. Ukážeme si, ako sa to robí. Malo by to byť jednoduché, toto by sa malo dať vyšrubovať vonku a dnu by mal ísť tento diel takto. Myslím, že to je jasné, hej. Dnu ešte ide lapač iskier, ktorý tam dávam, pretože to, či tam je alebo nie je, nemá vplyv na výkon ani na zvuk a aspoň nezapáliť les alebo trávu alebo čo. Dáš to tam, prišrubuješ tam vrch. Hej. Super easy. Takže si zoberieme kľúč. Ja to vyšrubujem a potom budeme pokračovať. No, čiže som to vytiahol vonku. Takto nejak. Akurát toto tu som myslel, že vyjde vonku tiež, pretože v amerických videách na nových huskách to vychádzalo celé vonku, ale je to tam privarené, takže to nevadí, dáme tam toto. Gumičku som preložil, máme silikón, uvidím, čo tam dám. Čiže dám tu toto, narvem to tam, zašrubujem to a uvidíme. Takže po namontovaní vyšlo to celkom fajn, vyzerá to dobre, myslím si, že to aj vyzerá trošku lepšie ako štandardný výfuk. Skúsime to preštartovať. No jo, je to rozdiel, zvuk je trochu hrubší, uvidíme, že jak to jazdí, predpokladám, že pri jazde to nebude nejaký obrovský rozdiel, uvidíme. Tak díky, toľko k tomu výfuku. Čau, čau.